Zakývaj. Ako to je, to tlačí tvoje Ideme na dovolenku. No. Už mám nové tenisky, chlapci. Dívam, že... Káš? Na krštiny. Aha. A Jordan ponožky, ty ješ basketbal? To ja známe ponožky. Ja sponzorujem Ty tak- Jordan na Lidl. Jordan na jogurty. Viacej pamäti budeš mať. Nerhov. Som sa nesprchoval 4 dní. Si Čakaj. malo... Nie, v Košicech ma pršie, zajtra tam bežím, takže... Preto sa mi to páči. To je ako čúchať sa soľ. Plná bomba, ešte začína aj pršať. Aby nebolo málo. Ale našťastie sme sa dostali celkom rýchlo. Bol to celkom teleport. Tu máš šify a bach. Bol to teleport. Toto tu je akože úplný, že Bukurešť. Čau. Aro a Dixo. Dobré brechy noci, Aro a Dixo. Predáme peso a z dvoch. Aro a Dixo, Aro a Dixo. Idú to pre brechy noci, Aro a Dixo. Jeden volá Aro, druhý Dixo. Aro a Dixo, to prehrajú a keď nuda to pre dogo. Ja vymením za Monil, Samsung a ich fone. Alebo za bandovská mafta. Aro a Dixo, Aro a Dixo. Popiči. Dobré ránko, mladý pánko. Tak, už sme zobudení a momentálne sa chystáme na kavičku, lebo sme si povedali, že kavička sa... Kávička šlachtí. Kavička šlachtí a kavička hlavne odštuplováva. Keď neviete, čo znamená odštuplovávať, tak si môžete dať do chatu GPT a on vám povie. Kavička odštuplováva. Toto je taká neuveriteľná, taká absurdita. My sme normálne, že vystúpili z ubytka, hen tam z tých dverí. Ale normálne, že tu je toto. Rún. Proste Peťo Vybarovská. To je, že extrémny rún. Nič. Máte tie čipy? Ideme to odbehnúť už. Ja chcem ísť dopredu, lebo ma tak bolia nohy. A tomuto nerozumiem. Takže cez deň tu normálne tiekol všívak a tu není nič teraz. Úplne, že paradička. Nejaké týmy tu už sú. Myslíte si, že tí ľudia vedia, že som bol výherca matematického kolokánu v 2012? Ja som postupil do druhého kola Hviezdoslavou Kuby. Sú vážne veci. Dobre. Najlepšie, keď niekomu vypikneš oko. Potrebujeme sa presunúť čo najrýchlejšie, lebo ako si na nás zabudli. Nevieme ani kde parkujú.
Ale tak však hádam to nejako nájdeme. A už začínáme trošku modility v bruchu aj skrz to, že tu budeme mať v podstate ako nejakú kontrolovanú záťaž. Vieme teda kde? Ale uvidíme. Uvidíme. Dobre. OK. Poď. Parada. Jedem vám do piči! Jak nič? Natáča, nevidíš? Čaute! Fuj. Výborne, ideš. Easy. Nádhera. Ako? Easy? Hej. 3,50? Dobre, paradička. Počkaj, nemám 15 km. Vykúsaj sa rovno. Jak se máte, pane Stýči? Jo, jde to. Je to? Jo. Trošku som to prehnal, lebo som to bežal, že 3,53 a mal som dovolené okolo 4,05. Ale tak tepy mi sedeli, takže aspoň to. Ale mám taký stres, som taký vystresovaný z toho. Čo už, no? Som to posral. Ježiši Mariši. Musím dať všetko von, lebo potom mi to vadí. Hej? Nevolejte také muchy, že dovidenia. Výborne. A ideš! Poď, Peťo, poď! Ideš. Poď! Len tomu popravde moc nezávidím. Tu tento drapak, ale podobný som mal akože aj ja. Ale dalo sa to. Už sme celkom vyhľadnutí. Rozmýšľam, že nejaké papko by som si dal. Ideme najskôr pozrieť na odozdávke, lebo minulý rok sme tu vychytali celkom dobrú polievočku. Ale uvidíme ako tentokrát. Vystral som sa, tak dobre. Vysral si sa? Aj iba také jemné, také neisté vyčistenie krubiek. Viacej roboty s tým bolo potom ako predtým, ale v poriadku. Dobre, máš pekný dres. Chceš mi dať vodu ty, či ja? To je moja voda. Tak ja mu dám. Poď. A rýchlejšie, zaber! Zaber, Mišo! Momentálne postúpili. Dostali sme sa do Levoče. Dať nejakú polievočku, lebo má ako si stále brucho. Toto, tu bola ešte busta minulý rok. Stále má ako si brúško boli. Ideš, Marek! Poď, Martin, Poďme. Dávaj, poď. Pribrali sme nového člena. Ale potetovaný v slipkoch. No, a má peknú etapu. Bude sa dívať celá na Tatry. To je nový člen, moc sem prišiel. Aký zvláštny pán. Je to učiteľ. Ja musím si na teba posvietiť, že vlastne ako to tu vyzerá.
Najnovšia módna kolekcia. Modná policia. Toto cirkus. Cirkus. V akom tempe? Tak, no, aby som sa cítil dobre. Okolo 4 minút asi. Hej? Hej. Dobre, uvidíme výsledok, potom vám povieme. Že zase klamal do telky! Jožo, ty prestaň klamať do telky. Od Samko, ideš. Paradička, paráda. Hej, blikáš. Poď, tu. A ideš, Kristián! Krista! Ja si musím nové nasvietiť. A úplne sa na to teším, že za chvíľku príde Kiko a potom ma už čaká spinkanie. A to je veľmi podstatné. Takže mám obrovskú motiváciu to bežať čo najrýchlejšie, aby som sa čo najrýchlejšie dostal do postele. Poď rýchlejšie! Poďme! Odpal to! Ja už som mi doma! Poďme! Poď, ideš Petrik. Úplná bomba. Peťo, pridaj! Iba na mosty bicyklov, pozor bicyklov! Poď! Jako? Pohode. Dobre? Strašne kalúže tam boli. Ty koko. Takto do členky v mláke som mu, no, tam je potok, vieš? Je rozvodnený, prepáč. Tak, do polky 4.07, to isté čo je. Super. Ale tento rok šutolina taká, že... Čak ti Marek povie. Dvakrát nohu skoro znovil. Nohy mokré, studené. Ďakujem aj. Pohoda. Sa zoštiny. No dobre si išiel. Cez úplný brutál. Sa Vybydlený cez kopec. Jasné, pohoda. Jasné, bosa. Nie je naše kune. Občianku do zálohy vysačka. Poďme na tú števovú. Poďme na tom, no. A Tak rýchlo jednom, ale tento hore dole ideme. Tuto tam auto pridala. Už tam, hej? Odpadne. No nič, už ho neuvidíme. Ale dal do zálohy jeho. 2 hours later. Mňam. Milujem carboloading. Carboloading je moja najobľúbenejšia súčasť behu. Milujem carboloading. Mňam. Tak dobrý vývar. Dáte si trošku? Keby si našiel. Prosíte si trošku? Nie, ďakujem. Neprovokuj. Is it okay if I... Tak toto nejako vyzerá. Je tu fucking bordel. Tu je Natálka, môj záchranca. Prišla ma zachrániť o plus minus 3 ráno. Pekne som sa vyšpinkal, to je moje štartovacie číslo. Toto daj bratovi. Dobre, to je líška. A tu mám ešte elektrolyty a gely. Wow! Dostal som jednu prácu, šťavy. Nohy náhodou, že neoddychovali. Som dostal 20 kg jednoručku na chrbát. no ako?
Kobra. On mi zabudli proste pas. Sme amatéri úplný. Začína pršať. Minulý rok to bolo úplne to isté. Ale ber to pozitívne, že ti nepraží na hlavu. Ale tak žaba by sa Nemá nič potešila. dôvod. Pozri sa na túrie. No hej. Dostaneš čiapané ešte... Tam sa beží, no, vyzerá to takto nejako. Bude to zaujímavé, uvidíme. Koho? Ahoj. Ahoj. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Nádhera, nádhera, nádhera. Pozor schody. Pozor schody. Nádhera. Poď, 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 záber, záber, záber. Rukami to rozpohybuj! Poď, Mišo! Nohy, ľahké nohy, poď! Zmizli preč ako tam ďalšie, aj keď mám už dosť SPS ma nechcem pustiť, bo nemám správny dress code. Parpadi muže mám šušťaky, no v nich 2K hotovo. Poď, Mišo! Si mi tam je hot, modelky sú hneď okolo. Ja mám pocit, že je ich tak s tobou vidím už tvoj Poď, dobrý, dávaj! Idem zajtra až na ráno, Poď! sielam mua. Poď, Mišo! Kurva, poď! Všetko daj do toho! Miško, čo na to povieš? Ako išiel? To je super. Dávaj! Dobehni ho, hej? Poď. Dobré ránko. Už sme vstali. Spali sme asi 5 hodín, Mišo, chceš palacinku? čo už bolo výborné. Výborný krok ísť. Spať až priamo do Modry. Jednu chceš? A bez tohto to nejde bohužiaľ už. Takže Hej, že jedna chceš. Dobre, a palacinku Ideme na to. hej? no ako? Sme v cieli.